Áno, dalo by sa tak povedať, ale tam, čo sa týka Dalukrosky, ono však sa tu veľa o tom rozpráva. Ja som mal na starosti hlavne komunikáciu s americkou pobočkou a vlastne ten predaj na Slovensku nám obsluhoval distribučná firma, takže tam nebolo potrebné sa tomu nejako extra venovať, pretože to sme mali zabezpečené. Mm. Takže a teraz tá komunikácia vlastne prebiehala, čiastočne sa tomu venovala moja manželka, ktorá v tom vlastne pokračovala a viac menej pokračuje a potom tá firma, ktorá je dodávateľom. A pani manažerka stále ako keby spolupracuje s Dabokrockom, má tam nejakú funkciu? Ona prevzala tú moju vlastne agendu.